Po 20 rokoch z Afganistanu nadobro odišli spojenecké vojska a v predchádzajúcich týždňoch ho dostal pod kontrolu Taliban. V tejto krajine sa akosi neustále opakuje história. Posledné rozhodnutie Spojených štátov amerických stiahnuť svojich vojakov to bezpodmienečne potvrdzuje a zároveň aj vytvára určité paralely s minulosťou. Katastrofálna britská okupácia v 19. storočí alebo ústup Rusov zo sovietsko-afgánskej vojny v roku 1989. Začína to byť ako opakujúci sa refrén gréckej tragédie. V dnešnom videu si spoločne prejdeme kľúčové momenty z histórie, ktoré formovali to, v akom stave je Afganistan dnes. Na príkladoch anglo-afgánskej, sovietsko-afgánskej vojny a americkej invázie z roku 2001 si ukážeme, prečo sa mu zvykne hovoriť cintorín impérií. Vysvetlíme si aj to, kto sú to mudžahidíni, kto je Taliban a čo sa dnes vlastne deje. Skôr než začneme, v rýchlosti si povedzme, čo je vlastne Afganistan za krajinu z hľadiska geografie a etnicity. Je to vnútrozemská krajina, ktorá leží v drsnej a nehostinnej oblasti a kedysi aj na križovatke záujmov mocností. Aj preto sa historicky považuje za jeden z najviac nestabilných regiónov na Zemi. Od svojich susedov je izolovaný vysokým pohorím Hindukuš a či už zo strany Indie, západu, stredného, ďalekého alebo blízkeho východu, všetci sa pokúšali Afganistanom prejsť a všetci sa tu popálili. Afganistan dávnejšie obývali rôzne zmiešané kmene, kočovní chovatelia dobytka a etniká, ktoré žili izolovane. V súčasnosti majú najväčšie zastúpenie Paštúni a Tadžikovia, Hazari a Uzbekovia. V 19. storočí, v období kolonizácie, sa o tento región začali čoraz viac zaujímať aj veľké impéria, konkrétne Briti a Rusi. Územie Afganistanu medzi nimi totižto tvorilo pomyselné nárazníkové pásmo a medzi rokmi 1839 až 1919 Briti uskutočnili aj sériu anglo-afgánskych vojen za cieľom toto územie získať a využiť jeho polohu na mape. Jediné, čo sa im však podarilo, bolo iba pomalé obkuskávanie hraníc. Afganistan sa v 20. storočí stal nezávislým emirátom a o niečo neskôr kráľovstvom. Za vlády kráľa Mohammada Záhira Šáha sa v 60. rokoch prudko modernizoval. Zaviedli sa voľby, politické práva, vzdelávanie a slobody pre ženy. Prerod na modernú krajinu však hrubo narušila zahranično-politická situácia. Na pozadí prebiehala studená vojna medzi dvoma superveľmocami, Spojenými štátmi americkými a Sovietským zväzom. No a obidve postupne začali prejavovať záujem o Afganistan. Na začiatku 70. rokov bratranec vtedajšieho afgánskeho kráľa Muhammad Daud Khan uskutočnil počas jeho neprítomnosti nekrvavý puč. Vyhlásil sa za prezidenta a predsedu vlády Afgánskej republiky, zrušil tak monarchiu a začal vládnuť diktátorsky a presadzoval paštúnsky nacionalizmus. Paštúni sú etnikum, ktoré žije v dominantnom počte najmä vo východnom a južnom Afganistane a v Pakistane, no a vierovýznaním sú to sunnickí moslimovia. Ostatné nepaštúnske etnické skupiny tým samozrejme neboli spokojné, no a Daud ešte aj obmedzoval občianske slobody. Pohrdali ním aj ľavicové a tradicionalistické skupiny a všetko to vyvrcholilo revolúciou v roku 1978. Vtedy na Dauda Chána zosnovali prevrat členovia komunistickej ľudovodemokratickej strany Afganistanu za tichej podpory Sovietov. Dauda a väčšinu jeho rodiny zavraždili a do popredia sa dostal nový vodca revolúcie, Hafizullah Amin. Amin začal budovať prosovietský štát založený na socialistických ideáloch radikálnym spôsobom. Viac rovnosti, modernizácie a viac socializmu. Zmeny, s ktorými prichádzal, boli však veľmi invazívne. Centralizovali tradičnú vidieckú kočovnícku spoločnosť, rozparcelovali veľkostatky statkárov a pridelovali pôdu roľníkom, ktorí nemali nástroje na obrábanie, a tak sa väčšina gazdovstiev stala bezcenná a do toho všetkého sa Amin snažil nahrádzať hodnoty islamu doktrínou marxizmu a leninizmu.
Všetci jeho vládu znenávideli, no a Amin na nesúhlas reagoval väzením a popravami. Nenávisť vyvolaná jeho komunistickou vládou sa medzi bežnými ľuďmi začala vzťahovať aj na sovietský zväz. A pád režimu v Afganistane by pre Sovietov mohol byť ohrozením. Mohlo by sa stať, že by v čase studenej vojny prešiel do rúk Spojených štátov. V marci 1979 sa prezident Muhammad Taraki obrátil na Sovietov so žiadosťou o pomoc v boji proti výtržníkom, ako aj radikálnemu Aminovi. Amin dal Tarakiho zabiť a prezidentského úradu sa ujal sám. Vtedy Leonid Brežnev rozhodol, že Sovietsky zväz musí prevziať kontrol nad situáciou sám, odstrániť nekontrolovateľného Amina a upokojiť anarchiu. Na štedrý večer 1979 Sovieti začali s leteckou a pozemnou inváziou do Afganistanu. Pokiaľ ide o sovietsko-afgánsku vojnu, určite vám odporúčam knihu Zinkovi chlapci. Z tejto vojny sa postupne stal ďalší zo zástupných konfliktov studenej vojny. Afganistanu sa dostalo pozornosti aj od Spojených štátov amerických, Saudskej Arábie, Číny a aj od Pakistanu. Inak ich sused Pakistan sa už od roku 1947, čo získal nezávislosť, pravidelne vmiešaval do ich záležitostí. Investovali mnoho času a zdrojov, aby zabránili naviazaniu indo-afgánskych vzťahov a vytvorenie únie medzi týmito dvoma štátmi. Počas sovietsko-afgánskej vojny sa Červená armáda spočiatku zmocnila mnohých oblastí, ciest a komunikačných liniek. Amin zomrel pri útoku na palác Tajbek a nahradil ho umiernenejší Babrak Karmal. No niektorí Afgánci sa zaviazali bojovať proti sovietskej okupácii aj po tom, čo ich zatlačili do hôr. Začali novú etapu bojov a vyhlásili džihad, čiže svetú vojnu, no a ich vodcovia sa zjednotili pod názvom Mujahedini, čiže bojujúci za vieru v svetej vojne. Mujahedinov v 80. rokoch podporovali materiálne cez Pakistan Spojené štáty americké, ktoré chceli potlačiť rozpínajúci sa komunizmus a pridali sa časom aj iné krajiny ako Saudská Arábia, Briti a dokonca aj Čína. Mujahidíni chceli, aby bol Afganistan nezávislý a islamský. Pod vedením Ahmáda Šáha Masúda boli veľmi úspešní a vďaka ich partizánskemu spôsobu boja, bez ohľadu na to, koľko bitiek Sovieti vyhrali, vojnu celkovo prehrávali. V polovici 80. rokov mujahedini disponovali už aj raketami Stinger, ktorými vedeli zostreľovať sovietské vrtuľníky a odpaľovať kamenné sutiny v hornatom prostredí, a tak prirodzene získali ešte väčšiu výhodu v boji. Medzi tým však nastúpil do funkcie Michail Gorbačov, ktorý bol známy svojou umiernenou zahraničnou politikou. Rusi sa snažili postupne nenápadne preniesť bremeno bojov na afgánsku armádu a čím skôr tam ukončiť svoje pôsobenie. V roku 1988 Gorbačov podpísal Ženevskú dohodu, na základe ktorej sa Sovietsky zväz aj formálne začal sťahovať z Afganistanu bez akýchkoľvek ďalších zásahov ktorejkoľvek veľmoci. No a v roku 1989 posledné jednotky Červenej armády opustili Afganistan. Sovietsko-afgánska vojna sa skončila, boje v Afganistane však nie. Mujahedini aj naďalej odolávali afgánskej komunistickej strane a vláde Muhameda Najibulláha. Sovietsky zväz sa mu z úzadia snažil pomáhať, ale v roku 1991 sa rozpadol a tak mal zrazu úplne iné problémy. A Najibulláh zase rozpustil vládu o rok na to. Mujahedinom sa vzdalo aj hlavné mesto Kábul a ich vodca Masúd vtedy predložil návrh vlády islamskej koalície, na ktorej sa zhodli všetci okrem jedného kľúčového vojenského veliteľa, Gulbudína Hekmatyára, ktorý chcel vládnuť sám. A tak niekoľko rokov pokračovala vojna medzi Masúdovcami a Hekmatyárovou armádou. V roku 1994 sa Masúdovi konečne podarilo vysporiadať sa s Hekmatyárom a ak si myslíte, že už by bolo na čase, aby to skončilo, nastal svätý pokoj, tak vás vyvedie z omylu muž menom Mula Umar. Ten medzičasom zhromaždil svojich nasledovníkov a stal sa hlavou hnutia Taliban.
Slovo Taliban je z paštunského jazyka, znamená študent. Totižto počas sovietsko-afgánskej vojny, ktorá trvala 10 rokov, mnoho afgánskych žien a detičiek utieklo do susedného Pakistanu. A tam tieto deti navštevovali školy, tzv. Madrasy. A niektoré z nich, z týchto madras, vyučovali aj radikálnu verziu islamu. A Mulla Umar začal okolo seba koncentrovať práve takýchto študentov a učiteľov radikálneho islamu, ktorí boli aj špeciálne vycvičení. V roku 1994 bol Taliban pre väčšinu Afgáncov takmer úplne cudzí. Hovorili zvláštnym dialektom paštunského jazyka, ktorý si osvojili v Pakistane, a taktiež vyznávali inú formu islámu. Ale prinášali so sebou akýsi zvláštny druh poriadku a bezohľadnej efektivity v riešení problémov, čo bolo niečo, čo Afgánci po 10 ročiach vojny potrebovali. A tak sa za necelé 2 roky Talibanu podarilo získať nadvládu nad väčšinou Afganistanu. Využili vnútropolitický chaos, znechutenie ľudí a dobili hlavné mesto Kábul. Brutálne popravili bývalého komunistického prezidenta Najibulláha a vyhlásili Islamský emirát Afganistan. Vodca zbytku mujahedínov Masúd pokračoval so svojimi spojencami v boji proti Talibanu zo severu krajiny. No a Taliban zatiaľ nastolil represívnu a totalitnú vládu, ktorú oficiálne uznali iba 3 krajiny. Pod ich režimom sa Afganistan stal bezpečným útočiskom teroristov a obchodníkov s drogami. Do roku 1999 Afganistan vyvážal 75% svetovej produkcie opiových makovíc. A často to bol jediný zdroj príjmov afgánskych dedín a chudobných odľahlých častí, ktoré výmenou za aspoň nejaké prostriedky a istoty boli schopní podporovať Taliban. A to aj napriek ich šialenému výkladu šárie. Medzi pravidlá, ktoré Taliban zaviedol, patrilo napríklad aj to, že ženy museli byť zahalené, nesmeli pracovať, zakázala sa všetká hudba okrem náboženských piesní, zrušila sa televízia a akákoľvek forma zábavy. Muži museli povinne nosiť bradu a tresty boli brutálne. No a Afganistan sa počas ich vlády stal dokonalým úkrytom aj pre teroristické organizácie, ako je napríklad Al-Káida, a aj pre Usamu bin Ládina. Dňa 9. septembra 2001 zavraždili členovia Talibanu vodcu mujahedínov Masúda. A o 2 dní na to teroristická bunka Al-Káida zautočila na dvojčky v New Yorku. Ich vodcovi Usamu bin Ládinovi ponúkol prístrešie práve Afganistan ovládaný Talibanom. Bin Ládin bol podozrivý aj z 2 predchádzajúcich bombardovaní veľvyslanectiev Spojených štátov amerických vo východnej Afrike z roku 1998 a 1999. Clintonová administratíva vyvinula niekoľko snah, aby ho zadržali, no nikdy sa to nepodarilo. Americký prezident George Bush krátko po útoku na dvojčky vyhlásil vojnu proti terorizmu a Spojené štáty dali Talibanu ultimátum. Aby Ládina vydali a dištancovali sa od Al-Káidy, inak rozbijú ich nezákonný režim v Afganistane a prídu si pre neho osobne. Taliban však tvrdohlavo odmietol a tak začal ďalší ozbrojený konflikt v Afganistane. Invázia predstavovala pre Spojené štáty obrovskú výzvu, akej od Vietnamu nečelili. Mali ste tam decentralizované partizánske sily, medzi ktorými sa nachádzali aj skúsení veteráni z čias sovietskej okupácie. Taliban mohol kedykoľvek ustúpiť do horských pevností a stade viesť partizánsky spôsob boja. Cieľom Američanov bolo odstrihnúť Taliban od ich podporovateľov na Strednom východe. Rokovali najmä s Pakistanom, ktorý bol spoľahlivým spojencom Talibanu od samotného počiatku. Dostali od Američanov ultimátum a napokon sa formálne vzdali podpory Talibanu. Ďalej sa Američania snažili naviazať kontakt s opozičnou skupinou bývalých mujahedínov, s tzv. Severnou alianciou, ktorá opustila Afganistan kvôli Talibanu. Odložili svoje roztržky a znovu sa spojili voči spoločnému nepriateľovi. Operovalo sa primárne v údolí Panšír, no a Američania dokázali tejto novovzniknutej koalícii poskytnúť vybavenie, výcvik, ale aj peniaze a vojenskú podporu. Potom započali bombardovaciu kampaň na dôležité vojenské ciele a na Taliban. Obe skupiny, aj Taliban, aj Al-Káidu, sa im podarilo vyhnať z Kábulu do niekoľkých mesiacov, avšak nikdy sa ich nepodarilo úplne poraziť.
Stratégia počas rokov prešla od bojov k stabilizácii a prestavbe Afganistanu. Začali napríklad s budovaním cesty z Kábulu do Kandaháru, čo bola jedna z najvýznamnejších úloh z hľadiska stratégie. Podporili vytvorenie demokratickej vlády, umožnili dievčatám vrátiť sa do škôl. Avšak bolo čoraz zložitejšie a nemožnejšie Afganistan obnovovať a udržiavať. Tým, že je hornatý a poväčšinou vidiecky a chudobný, populácia rozložená medzi niekoľko etnických skupín a miestnych komunít, paštúnov, tadžikov, uzbekov, hazarov, bola pridlho zvyknutá fungovať autonómne. Ešte v roku 2002 bolo v Afganistane iba 50 km spevnených ciest a väčšina z týchto komunít tak bola od seba úplne izolovaná. To, o čo sa americká misia v Afganistane postupom rokov snažila, bol akýsi prechod z podpornej operácie na prenechanie zodpovednosti demokratickej afgánskej vláde. Tá však bola extrémne prehnitá korupciou. V roku 2015 sa v Afganistane nachádzalo už iba okolo 11 000 amerických vojakov a v tom čase sa krajinou zase začal preháňať Talibán. Sice nemali lietadlá, tanky a pokročilo vojenské vybavenie, darilo sa im udržiavať miestnu legitimitu. Presvedčili mnohých, že ich verzia rýchlej islamskej spravodlivosti je oveľa legitímnejšia ako skorumpovaná demokratická afgánska vláda. Podporoval ich aj bývalý spojenec, ktorý im pomohol sformovať sa v 90. rokoch, Pakistan. Ďalej 90% svetovej produkcie heroínu pochádza z Afganistanu a opium je a aj vždy bolo významným zdrojom financovania Talibanu. Vďaka opiu je Taliban extrémne bohatý. No a úsilie afgánskej vlády ničiť úrodu opiových makovíc však ničilo živobytie niektorým obyčajným poľnohospodárom a boli potom paradoxne oveľa viac nepriateľskí voči demokratickej vláde a viac naklonení Talibanu. Podľa magazínu The Economist, Západ v Afganistane po roku 2001 vytvoril až príliš centralizovaný štát, ktorý nevenoval pozornosť etnickej a sociálnej rôznorodosti krajiny. A ukázala sa navyše aj historická skúsenosť. Žiadna veľká protipovstalecká kampaň s množstvom armády nikdy nepôsobila dobre na afgánsku spoločnosť. Taliban v roku 2017 ovládal už takmer polovicu územia, čo bolo najviac od roku 2001. Hlavný cestný okruh od Kábulu cez Kandahar, Herat a Mazar bol v katastrofálnom stave a ovládal ho zväčša Taliban. A Američania pomaly došli k rozhodnutiu, že obnove Afganistanu už nedajú ďalšiu šancu a v roku 2017 sa prezident Trump rozhodol, že už viac nebudú pomáhať afgánskemu národu postaviť sa na nohy. No a Biden to už len potvrdil. Za posledné dni sme svedkami toho, ako Taliban prebral kompletnú kontrolu nad celou krajinou. Na internete sa šíria rôzne veľmi smutné videjka a väčšina ľudí, ktorá či už spolupracovala alebo aj nespolupracovala s demokratickou vládou, sa snaží čím skôr utiecť. Je to veľmi obsiahla téma, ktorá si zaslúži určite viac pozornosti ako len jedno video. V súčasnosti si vo všetkých serióznych denníkoch viete prečítať naozaj rozsiahle a hĺbkové analýzy a ja by som vás rada touto cestou ešte upozornila na jednu vec, na skvelé Instagram stories od Instagramového profilu Travelistan. Martin Navratil, jeden zo zakladateľov tohto projektu, bol ešte v júli v Afganistane. Je historik a zároveň aj profesionálny cestovateľ, takže vám to dokáže priblížiť z viacerých perspektív. No a mňa pri takýchto témach väčšinou vždy najviac zaujíma postoj domácich, ktorý krásne demonstruje, že aj keď nás to často k takému mysleniu bude zvádzať, nikdy to nie je úplne čierno-biele. A Martin tým, že tam aj strávil toľko času, vie tú atmosféru približiť asi lepšie než ja. Takže určite zbehnite jeho stories, ktoré ukladal aj do výberu a aj taký livestream, ktorý má na Instagram TV. Ja však dúfam, že som vám aspoň trochu pomohla vytvoriť určitý vedomostný základ pre ďalšiu prácu s touto témou. Je k tomu aj mnoho zahraničnej literatúry, dokumenty, YouTube videá a filmy,
Pokúsim sa vám hodiť niečo aj do popisu tohto videa, no a ja som sa napríklad o vojnu v Afganistane začala zaujímať cez príbehy vojakov. Napríklad aj cez príbeh poručíka Navy SEALs Michaela P. Murphyho, ktorý zomrel počas operácie Red Wings. Vtedy sa so svojím štvorčleným tímom stretol s talibanskými bojovníkmi a rozhodol sa kvôli zlému signálu satelitného telefónu opustiť svoj úkryt. Vyšiel na otvorené priestranstvo a aj po niekoľkých zásahoch guľometom zodvihol vysielačku a požiadal o okamžitú podporu pre svoj tím a pokračoval v palbe na nepriateľa. Posmrtne získal medailu cti, Medal of Honor, a keďže veľmi rád cvičil, tak na jeho počesť v crossfite ľudia po celom svete každý rok cvičia tzv. Marfa. Marf je workout, ktorý pozostáva z jednej mile behu, 100 zhybov, 200 klikov, 300 drepov a na záver ešte jednej mile behu. A všetko so záťažovou vestou. Ono pôvodne to bol jeho najobľúbenejší workout, ktorý mohol cvičiť naozaj kdekoľvek. Tento rok v júni som to v naškalovanej verzii skúsila poprvýkrát aj ja a teda dalo mi to veľmi veľa. Pretože počas toho, ako sa namáhate a fyzicky trpíte, sa snažíte myslieť na ľudí, ktorí museli vydržať ešte oveľa viac než vy. Často na tom boli o dosť horšie a boli ochotní sa pre dobrú vec zatnúť a obetovať úplne všetko. A to vám vie dodať neuveriteľnú silu. No, tak na záver sa mi podarilo ešte k tomu aj odhaliť vám niečo ďalšie, čo je súčasťou môjho súkromia a môjho života. Dúfam, že situáciu v Afganistane budete sledovať aj naďalej a nezabudnite. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.